CAD Plus Architecture je základným výrobným nástrojom bežnej projekčnej kancelárie, ktorý rieši výkresovú projektovú dokumentáciu stavebných konštrukcií. Jeho hlavné výhody sú otvorenosť, jednoduchosť a vďaka väzbe na ČSN a na výrobcov stavebných prvkov plne využíva návyky domácej projekčnej praxe. CAD Plus sa dá ľahko okrem nových projektov tiež prevziať a upravovať projekty spracované pôvodne v inom CAD prostrediu. Toto je dosiahnutie vďaka nezávislosti a otvorenosti celého systému. Natívnym formátom výkresov CAD Plus je DVG formát. Umožňuje otvoriť a uložiť výkresy v poslednej verzii DVG formátu alebo aj v starších verziách. CAD Plus umožňuje nastavenie prostredia výkresov vzhľadom k existujúcim firemným štandardom. Jedná sa hlavne o systém hladín a s tým aj spojené nastavenie typov a hrubok čiar, mieroch výkresov, jednotiek, zobrazenie prvkov a vzdialených knižníc, ktoré sú prednastavené, ale je ich možné upraviť a nastaviť podľa vašich firemných štandardov. CAD Plus ponúka ucelené skupiny príkazov pre kreslenie stavebných konštrukcií, ktoré umožňujú zadaním parametrov jednoducho vykresliť danú konštrukciu do výkresu. Dodatočné úpravy a zmeny parametrov konštrukcií možno vykonávať cez špecializované funkcie, ale tiež cez základné editačné nástroje. Zjednocujúcou vlastnosťou všetkých vykreslených konštrukcií sú rýchle zmeny, v jednom kroku vykreslené otvory s oknami alebo dverami do stien, ktoré môžu byť vynesené pomocou ľubovoľných dvoch čiar. To znamená, že nie sú závislé na predom nakreslenej stene pomocou funkcií CAD. Nástroje pre návrh skladby prekladov podľa konkrétnych výrobcov sú nevyhnuté vo fáze realizačnej dokumentácie. Jedná sa o vykreslenie celej skladby do výkresu vrátane jej popisu a sklopeného rezu. Správca skladieb sa stará o vykreslené skladby s možnosťou rýchlej zmeny obsahu alebo prečíslovania skladieb. Vytvorenie kusovníka prekladov alebo súpisu celých skladieb do prehľadnej tabuľky je otázkou 4 kliknutí. Vykreslené stavebné prvky je možné opoložkovať a následne vygenerovať tabuľku vrátane kusovníka a pohľadových schém. Vytvorenie legendy miestností a legendy skladieb podľah v závislosti na miestnostiach je otázkou pár kliknutí. Výpisy dvier, okien, klapiarenských, zámočníckych, stolárskych a ďalších výrobkov sa vykonáva na základe položiek tzv. Bublín, cez ktoré sa zadá špecifikácia týchto výrobkov do výkresu. Dôležitým nástrojom pre riešenie častých zmien zo strany investora alebo projektanta je správca položiek, ktorý dokáže vykonávať hromadné zmeny v číslovaní položiek alebo mení zadanú špecifikáciu prvkov, a to všetko v prehľadnom zozname, ktorý umožňuje triedenia. Projektant má tak dôležité informácie o prvkoch vo výkrese a nie v nejakej externej tabuľke. Výpis prvkov do tabuľky, ktorá sa umiestni do výkresu alebo do samostatného tabuľkového súboru, napríklad Microsoft Excel, je tak možné až vo finálnej časti projektu. Odpočet plochy miestnosti z podoristného výkresu sa vykonáva jednoducho zadaním jedného bodu vo vnútri miestnosti. Okrem plochy miestnosti sa automaticky odpočíta jej obvod a po zadaní špecifikácie miestnosti sa do výkresu umiestni opis miestnosti. Samozrejmosťou sú dodatočné hromadné zmeny číslovania alebo aktualizácie ploch pri užívateľských zmenách dispozícií miestností. Vytvorenie legendy miestnosti alebo legendy skladieb podľa v závislosti na miestnostiach je potom otázka niekoľkých kliknutí. Ďalšie tabuľky možno vytvoriť z prekladov, stropných prvkov, obkladov, betónových výrobkov, vytyčovacích bodov a všeobecných blokov. Ďalej je možné nechať vypísať do legend vo výkrese použité materiály a čiary inžinierských sietí výkresov situácií. Pri tabuľkách je možné nastaviť vlastný vzhľad a riadiť jej obsah. Pre kreslenie zvislých rezov a pohľadov ponúka CAD Plus nástroje, pomocou ktorých možno tvoriť rezy a pohľady efektívnejšie a tak využívať už zadané informácie z podoristných výkresov. Podpora pre vynesenie rezu z vybraných stien, otvorov, prekladov a stropov, vynesenie pohľadových zobrazení otvorov a výplní vrátane viditeľných rán stien. Ďalej vytvorenie rezu alebo pohľadu na schodisko, strechu a strešné okná. To sú možnosti využitia podoristných výkresov pre rýchle vytvorenie základných rezov a pohľadov. Pri kreslení skladby podlahy môžete využiť existujúcu knižnicu skladieb a svoju skladbu si tak dotvoriť podľa predefinovaných. Skladby možno vykresľovať do výkresu ako celé súvrstvia alebo ich skladať na seba podľa konštrukcií stropu a podlah. Skladby je možné využiť aj pre detaily. Množstvo prehľadových schém, okien a dverí, odkvapy, oplaštenie strechy, vence a ďalšie prvky ponúka obsiahla knižnica blokov, kde dynamickosť a parametrické zadanie vlastností týmto prvkom prináša značnú časovú úsporu. Výškové kóty majú automatický odpočet hodnoty výšky vzhľadom k zadanej základnej úrovni, pri zmenách konštrukcií a tým aj polohy výškový kód sa vykoná hromadná aktualizácia výšok. Samozrejmosťou je možnosť nastavenia vzhľadu výškových kód, kde jedným z parametrov je možnosť zaokrúhľovania hodnoty výšky, ktorá môže byť napríklad na celé centimetre.
Catcon Plus ponúka ucelený súbor nástrojov na kódovanie, ktorý je pripravený pre rýchle kódovanie stavebných výkresov a obsahuje množstvo dôležitých funkcií, napríklad automatická kóta, šikmé kódovanie, vytvorenie kóty otvoru s automatickým odčítaním výšky otvoru a parapetu, rozdelenie a spojenie kód, zarovnanie kód na rovnakú úroveň, nadviazanie na kótu, kódovanie oblúkov a podobne. Možnosť vytvárania legend materiálov z použitých šrafovacích vzorov a izoláciou vo výkrese, ďalej legendy použitých čiar inžinierských sietí vo výkresoch situácií, ktorých kompletná knižnica je tiež súčasťou Catconu Plus. Množstvo konštrukcií vo výkrese automaticky popísané. Pre rýchle popisovanie ľubovoľných prvkov sú v ponuke pripravené textové popisy rozdelené do skupín podľa nastavenia veľkosti a štýlu písma. Stačí tak iba vybrať konkrétny typ popisu, napríklad združený odkaz strednej veľkosti, bez nutnosti vykonať najprv nastavenie popisu. Produktivite a urýchleniu kreslenia prispieva dostupnosť knižníc výrobcov aj všeobecných prvkov, možnosť ukladania vytvorených konštrukcií pre ďalšie použitie a ich vzájomné zdieľanie. Súčasťou Catconu Plus je obsiahla knižnica blokov, ktorá obsahuje 2600 blokov vonkajšieho a vnútorného vybavenia v podorysnom a podhľadovom zobrazení. Obsahuje 39 výrobcov stavebných prvkov, zriaďovacích predmetov a vybavenia. Knižnica oceľových profilov obsahuje 3200 profilov v jednotlivých zobrazeniach vrátane normových značiek profilov a zvarov. Dopravné značenie je v knižnici zvislých a vodorovných značiek.